Takže zdravím vás, Bernacle Club. Mám vedle sebe Martina Bude, já tě zdravím. Zdar, čau. Ty jsi právě podepsal s Octagonem, máš velký mediální tlak. Jak to cítíš teď? Tak ten tlak cítim, užívam si to, je to veľmi pekné. A čo ďakujem každému fanúšikovi a veľmi sa teším na svoju novú cestu, na svoj nový príbeh, ktorý budem písať v organizácii Octagon. Ty už si bojoval v Octagonu, jak bys zhodnotil, když to bylo předtím a teďkon? Těšíš se na to určitě víc? Ja som sa tešil, aj keď som tu bol predtým a teším sa na to aj teraz. Octagon ušiel milové kroky, odkedy som tu naposledy zápasil, takže je to úplne iná organizácia, ako keď som odchádzal odtiaľto. Takže veľmi sa na to teším, čo bude a čo vymyslíme a na tie ďalšie zápasy, ktoré ma čakajú. Chápu. OK. A kdybys měl říct, nebo spíš mě by zajímal tvůj názor na to, že tě nepodepsali v UFC, chtěl bys se k tomu vyjádřit nějakým způsobem? Neviem ani, že kde mám začať ako keby, ale tak samozrejme mrzelo ma to, že sa mi nepodarilo preložiť s nimi, ale nejaké indície už samozrejme boli aj predtým, takže mal som to také nahnuté, ich podmienka bola, že nech doručím finish, čo sa nestalo, bohužiaľ, takže bolo to také, že dalo sa to ako keby možno tak blbo povedať, že očakávať, ale stále som veril, že posledné 2 zápasy som nemal také najhoršie, aj keď tam nebol finish, bolo tam veľa akcie, aj z jednej, aj z druhej strany. Tie zápasy som vyhral, takže som dúfal, že podarí sa mi to predložiť, že vedenie mi ešte dá šancu, ale bohužiaľ nestalo sa tak, takže to je asi tak celé. Teďkom budeš psát nový příběh. Teraz budem psát nový příběh, určitě. Jasně. Tak my ti přejeme hodně štěstí do dalšího zápasu a děkuji za rozhovor.